Čaute, tu je Leo a so mňou tu je... Extrémne PvP. Tomáš. A ideme si zahrať minihru. Tomáš. S názvom Gold Rush. Ktorá sa nachádza a hráme ju na serveri Queplay. IP bude v popisku a je to aj pre Varez. To som nepal úplne... No? Uj. Natočíme dnes Zany? Si hovorím, možno áno, určite. Možno áno. Možno určite. uvidím. Počkajte, ja som... To ja nikdy neskočím, ten jump. Že? Ja vždycky... Leo, ukáži, koľko máš coinov. Leo, ukáži, koľko máš coinov, som bol fakt zvedavý. A tu mám o 300 biliard viac ako Leo. To nevadí. Ja mám trošku, že 4000 a ty máš trošku, že iba 1000. Toto sa nedá dať, kámo. Dal som to. Oh my gosh. Už si niekedy bol úplne tam na konci? Áno, ale na konci sa práve vždy spadol. Ja som bol už na tom ostrovčeku. Oh my gosh. Dobrá mapička. Ideme psychické alebo fyzické nálety? Psychické. Napíš your mama is very fat. Ja ťa len vidím trochu. Nie! Bože, killni ich. Ty vieš čo mám? Kamo! Motherfucker, gentleman. Keď padla tá tehlička, ja som je dvakrát do neho boxol, do toho pigmena bol a... To hej. To vážne? To už nie takto zo začiatku? No, vyhrávam 1-0. Do koľko bodov sa to hrá? 10. Do 10? Alebo keď sa odpojíš? No aj to. Lebo predtým sme hrali jednu skúšobnú a tam hrali sme 2 na 2 a to nechcete vedieť, akí hackeri tam boli. Kámo, hitovali nás ultra hackeri. Na 10 blokov nás hitoval s dreveným mečikom na 1-2 rány. Pohodička, ešte my sme doňho raz stihli seknúť, on do nás asi 3 razy. Ja potrebujem súradne ešte 3 levely na kamenný sword. Kamenný sword? Ja si kupujem luk. Ale ja idem riskavať k nám na krytky, kámo. Ja to tam idem kryť. Ma tam musíš kryť práve, že to nemáš inú moc. Kámo. Ja sa do toho neviem trafiť. Choď ich tam killiť. Však killím. 4 5 6 Ešte nemám 6 Pohode. 7 Tehlička mi zasa padla, druhá tehlička mi padla. 2 tehly mi padli proste. 2 gold ingoty mi padli hneď po sebe, kámo. Ty zo mňa robíš prdelku. Prdelizny. To mne padli 2, kámo. 2 tehly mi padli, to je trošičku dobre. Teraz si oni môžu hovoriť, že som nejaký hacker, ale ja mám také šťastie na tie tehly a toto, že... Ja ho tam kempím na XPčkách a nevie odkiaľ. Ja potrebujem jeden nugget, yes. Budeme mať 4 tehly, kámo. Ja mám 2 nuggety. Koľko máš levelov? 8. Nuggetov? 8 levelov. Ja mám 40 levelov. Hasano mi volá. A teraz sa...
to určite prerušil. Čau, Tomo. Poďme na ten server. Samo, keby čo si natáčam. Ja, čau. Víte, ty ho počuješ? No, Ja No. nie. Čo sa deje? že vraj Tomo ťa nepočuje. Však ja viem, však Lebo si veď moc akože blízko mikrofónu. som. Ja ho počujem v pohodičke. Však ja dívaj, ako som blízko pri kamere. Som blízko aj pri mikrofóne. Kela fanne. Dobre, poďme na ten server. Daj. 1-2. My hráme Gold Rush. A vyhrávame díky mne, takže to. To, čo má ten typek za Koľko stojí najlepší meč? 60. Tak to trošku nemáš, že? No, tak mám trošku 45. To máš na najlepší luk. No áno. Ale ja chcem meč. Nejakého typka som tu naletel zo zadu, nemal šanca. 4-0. Pohodička, klídec. Takové všetko som tam dal ja, že? Ty vole. To začiatku mi padne tehla, potom ďalšie dve a potom... Povieš mi, jak ma môže dať s takýmto tyčkou. Takýmto tyčkou. Jaká je pečka na Queplay? Najdi si. Ja som... Help me, please, man. Najdi si. Aha, ja si ju pamätám ešte. mc.queplay.com sa mi zdá, alebo neviem ako to bolo. CZ alebo com, neviem. No, CZ. Vy to tam ovládate, že? No, pohodičke si ich tu dávame. Lebo ja trošičku, že XP, ja potrebujem 50. level. 60 je najlepší. Ale, no. Tak 6. Lebo ja mám 49, už mám 50. My sme u nich na XPčkách, kamo. My ich tam normálne držíme tej... Jak... A zatiaľ pôjdu z toho boku, kde som ja. Pozor, jedna krysa uteká. A nikde. Za tú krysu, ty krysa červená. Prečo mi ešte Sepo neprimol žiadosť? Ma zaujímalo. Jo? No, Ste to tam... Prečo ideš preč? lebo mám XPčka, nemám šípy. Ja mám 52. level. Ja chceš 60. Chceš najlepší luk? Ja, no. Si budem musieť trošku ešte dlho šporiť, že? Koľka ty máš level? 1, bol som si kupovať šípy. Mám 53. Sice tu kempím, ale... Pochop. Keby ma zabili s 52 levelami, tak neviem, čo by si ty s tým... Či by si sa úplne vynervoval. Ja mám trošku na pigmenu. Kedy pôjdeme na toto? Kedy pôjdeme na 2, teda kedy prídete? Jeden z nich má asi gold nuggety. Asi. Alebo určite? No. Chce to tam dať.
Ja mám jeden nugget. A zabil som ich asi 20. 2. 3. 4. 5. Nevadí, budem tu dávať aj holou rukou, mi to jedno. Vidíte moje proskily v luku? 6. Ja ich tu mlátim holou Vystrčte rukou, kam. hebku. Ja ich holou rukou mlátim síce, ale... Ja si- nemám šípy. Oh my gosh. Jeden vám tu trošku preniká, ako vidím. To je Maličko. Penak ich tam proste úplne drtí. nadal. Teba dal, hej? No. Povieš mi ako? Čak, lebo tam bol za Ironovým, ten ma nahitoval a potom tam došiel tento. No, ja potrebujem posledných 6 levelov. Šúrka mal jeden gold nugget, za to som ho musel popraviť. Helpni mi ide. Maj po tebe, ako vidím. Trošku. Idú po nás. Kill. Nie, ja som si ho tu dal. Jeden išiel, to som si pôdičke podal. A potrebujem posledné 4 nuggetky. Ťaž my ich tu držíme jak minulé pasty. Čaž, ja to tu dávam holou rukou. Nie, mňa dali. No to... Pravda. Povieš mi, jak ma môže dať na 3 kill. Help, please. Ja ti nemôžem helpnúť, ak ja nemám sword. Čak to tam dáš? Ja to mlátim holou rukou, to typka. Jo, mám 9. Mám 9. Pozor, idú. Už tam vidí trošku také menšie na očičku. Maličku. Nie, mňa zabije. Zdrhaj! Zdrhaj! On tu vošiel k nám, čo si myslel, akože? Že nás tu trošku dá. 64 mám najlepší sword. Diamond sword mám. A ja už môžem ísť tiež do boja, aj sa tak nebojím už ho dať. Počuži, ako trošku dvaja pôjdu teraz na mňa. To je trošku, že Kilaura mi ubral 5 HP Wow. tým swordom. Dreveným? No. Máš 5 HP dreveným swordom. Alebo nejaké 3-4, alebo tak nejak. Práve mi 4 HP mi chýbajú. Jak vieš, možno Poď na mal. toho typka, čo je na XPčkách. Ja viem už tam beží. Musíme ich tam zatlačiť, nech nemajú ani kaky, no. Bežím za tebou. Dobre. Ty si ho vypol na ranu? No, malo HP, ale... No. Čum, koľko mi uberá 300 2 HP mi ostali. Ja si idem kúpiť instant heal, ako ja nemám inú A možnosť. koľko to stojí? Splash 10, normálny 5. Ja idem kúpiť splash. Mi to aj vás trošku vyživuje. Máš plné hápka, alebo málo? Málo. A jak zdrhá baba. Tak poď ku mne, ja ťa vyživujem, len to je jedno tam. A tak to mám. Help me. Poď sem, Leo. Ja už mám dosť hápek. Jo! Aspoň som ho vypol. Koľko ti ostalo hápek?
Ja som zomrel. Čože? A pekne 6-0 si to dávame. Teraz ľudia môžu vidieť náš skill. Môj. Trošku to tu som ja všetko vydorobil, že? Ale ja som ťa s tým typkom tam furt kryl. No, to ste ma kryli, ale... No, my sme ťa tam kryli a ty ja som si tu... niečo získal aj, vieš. My ťa tam kryjeme s tým typkom a ty si tu spolu levely. I don't know. Teraz ja budem kryť, ja chceš, ja to je v pohode, ja... Sice ty máš tu najlepší slovo. Náš týpek má strenčku. Čo to stoja tie potatióny? A tu... Nie, nechaj ho mne! Nechal ho mne. Chudák, iba sám je proste. Ideme si kúpiť Regeneration zrovna. Máš Regeneration? No, idem kupovať Splash. Tak kúp. Lebo ja budem tiež potrebovať. Mám tehličku, ja ti ju dám, aby si to tam dal. Poď za mnou, dám ti, no, daj to tam. No, poď, hodím to na nás. Ale tu si to tam aj skôr daj. Máš to? Ani ja. Koľko to stojí? 10. 10? No. Vieš čo, ty si kúpil instant healthy ony. Jej. Šašo. Tak idem Regeneration, to stojí 25. No ja už mám 20 level. Ten typek si to tam v pohodičke dáva. Čakaj, no. A my si tu ťažíme XPčka. To je na dôležitú vec. 25. mám. Koľko stojí Strange Splash? 55. Máš ten Regeneration? Porím. Ja ho mám. Poď. A však aj ja budem mať 2. Poď, ja ti je dám. Ja to hodím. Poď, Kaj! Ja si náš porím nejaký. Že ten typek, na toho typka nech to hodím. Aha, tam mám Iron Sword, to je to. Ktorý je skoro... Čakaj, čakáme tu na teba, poď, pohni si, Leo. Ten typek uvidí. I'm run. Poď za mnou, poď na tento čierny blok. Ale nad hlavu nám. To hoď. Áno, ale to sa hodí na hlavu, ty idiota. A čo by sa to praví? Ja to seriem, ja tam viem. To poďte? Kryjte ma, ja zabijam pigmenu. Pigmena, či ja sa kryjem? Tým typkom bláznivým, ktorý uberá 300 HPek. Možno k tebe dojde, bacha, ja si tu mám preto taký on. Ty máš plno hápek, ty si to tu chilluješ ľahko, ale ja nie. GG. Už predom GG, man. Tu máš. Vyhrali sme. Koľka ty si v kilovaní? Ty? Ja štvrtý. Tretí. 6 kilo. Poďme, bedvorsy. Takže... Čau.